Zdravím, včelári a nevčelári. Dnes je piatok 4.4. Je cca 18 stupňov. To využiť túto teplotu, alebo tento pekný deň na to, že mám tu jedno silné včelstvo, alebo teda viacej silných včelstiev, ale chcem vám ukázať, porovnať slabšie včelstvo tu na zelené, alebo teda včelstvo, ktoré má málo zásob sacharidových, teda medových, a silné včelstvo. Tento čas chcem tiež využiť na teda prikrmenie toho slabšieho včelstva a preliečenie všetkých včelstiev kyselinou mravenčí, alebo teda kyselinou mravčou. Cez víkend hlásia škaredie, má byť zima, tak to preliečenie padne vhod, že nebude teda veľký odpar tej kyseliny, ale postupne teda sa odparí a prelieči nám teda včelstva. Tak poďme na to a ukážeme si teda slabšie a silnejšie včelstvo. Najskôr teda začneme tým silnejším včelstvom, teda tým modrým. Pozrieme sa do ňoho a preliečíme. Kyselinu dávam teda na klasickú kuchynskú utierku, ktorá teda pije tekutinu a pomaly, aby sa pomaly odparovala malé množstvo tej tekutiny, keďže už je jar a nechcem to teda moc tam dávať tej kyseliny. Môžeme sa pozrieť na toto včelstvo, že je obsednuté teda v každej uličke a aj tie zásoby, aj teda plot majú dostatok. Rámik so zásobami. Ďalší, tam už ho teda je menej tých zásob, ale majú, možno aj týmto trošku dám medocukrového cesta, ktoré som si vyrobil z medu a cukru. Z medu, ktorý mi ostal teda z minulého roku. Trošku podymíme. Vidíme, že včely sedia na zásobách a spotrebujú med, takže aj týmto trošku pridáme. Áno, vidíme, že je ich tu teda dosť. Rámik celý zaplodovaný z jednej aj z druhej strany. Takže aj týmto včelám dáme medocukrového cesta. Prejdeme až na konec. Dáme polku toho cesta, je to zhruba pol kila. Teda majú počas tých studených dní ešte zásoby a na túto utierku nalejem trošku kyseliny mravčej, keďže nemôže teda teplota presiahnuť 25 stupňov, kedy je vysoký odpar a mohlo by to tie včely zahubiť. Ukážem, koľko tam dávam, tak trošku na tú utierku, nech to vpije. Včely sú trošku rozbáznené, lebo cítia, moc im teda nevoní. Keďže po týchto studených dňoch príde už teplo a stromy sú v plnom puku pomaly, takže si nasadím
Dám si teda fóliu stropnú a dám si už na to medník a keď bude teda už teplejšie dni, stropnú fóliu prehodím stropnú fóliu prehodím hore na vrch húla a tady dám, ako je tá stropná fólia, tak tam dám potom materu mriežku vlastne, aby matka nevyšla do medníku a mali sme tam čistý med. To isté spravím teda u týchto slabších včelstiev, alebo teda u tohoto slabšieho včelstva. Dáme do cukrového cesta a preliečím ich kyselinou. Tu nám môžeme vidieť, že tých včel tu je tiež dosť, ale nemajú žiadne sacharidové zásoby, si ukážeme za chvíľu. Prázdny rámik, absolútne bez zásob. Takže musíme im doplniť, lebo teraz keď prídu tie dni s horším počasím, tak by mohli zahynúť, lebo nemajú dostatok zásob. Táto pol kilovka toho medocukrového cesta im vydrží tak na 2-3 dní a potom by malo byť už pekne. Ešte pozrieme na tejto strane, koľko je zásob. Už skoro nic. Takže nič. Takže tým dáme zbytok. Zbytok cesta. A na utierku, na trošku utierky nalejeme teda kyseliny mravčej. Len opatrne, keď budete s tým narábať s kyselinou, tak noste rukavice, ja som si ich teraz zabudol, takže to robím opatrne. Stačí taká troška, aby to tá utierka pohltila celú tú tekutinu, nech moc do toho úla sa nenaleje. A vidíme včely teda, ako konzumujú už to medocukrové cesto. Vyzerajú hladne. Takže u týchto včiel môžeme vypozorovať, ako by to malo vyzerať. Plod, zásoby pelu a medové, teda sacharidové zásoby. Tak toto vyzerá na každom rámiku v tomto úle. Čiže toto včelstvo má ešte dostatok zásob, nemusíme ho teda podneťovať alebo teda prikrmovať na tieto studené dni. Čiže do včiel som aplikoval kyselinu mravčiu a do týchto dvoch zelených som pridával ešte trošku medocukrového cesta, lebo majú prísť teda 2 dní okolo 0 v noci. Už nemali tam dostatok zásob. Stromy teda sú hlavne čerešne tesne pred púčaním. Môžete sa teda diviť, že mám už aj nástavky, ale je to tak nafingované, nakoľko
včely mám trošku ďalej od domu, cez týždeň nestíham skrz prácu. Je tam normálne nadstavok s plodom, alebo teda plodisko. V strede medzi nástavkom a plodiskom je fólia stropná a hore je teda nadstavok. Mám to tu už dovezené, lebo aby som stíhal potom, keď budú už púčať stromy a bude znáška, tak aby som to rýchlo vedel rýchlo uvoľniť, aby mali priechod. Tak sám som na to zvedavý, ako to včely vydržia teraz tých pár dní studena alebo zimy. Sú teda v dobrom rozvoji a snad im to nejak neublíži a dúfam, že čoskoro začnú kvitnúť stromy, aby mali znášku veľkú a potom už to teda vypukne celá sezóna vo veľkom štýle. Tady tieto žlté a ten slovenský znak, kde je, tak tam som našiel už aj trúdov, takže včelstva sa chystajú už aj teda na rozvoj a delenie. Môžu sa začať rojiť potom pri veľkej znáške, takže budem to musieť potom si dávať pozor na to, aby nenakladli matečníky a sa mi vyrojili, lebo sú fakt vo veľkej sile. Trošku ich to teraz brzdí, ale uvidíme. Tak na dnešok sa s vami lúčim a sleduj Gamila Van.